Už niekoľko týždňov si môžu obyvateľia turčianských teplíc vychutnávať spoločenské udalosti, divadelné predstavenia či ďalšie kultúrne podujatia v zbrusu nových, dôstojných a moderných priestoroch. Tamojšia sála kultúrneho domu totiž dostala po zásadnej rekonštrukcii celkom nový šat a v súčasnosti sa ešte pracuje aj na jej vonkajšom vzhľade. Niektoré investície nám prešli z uplynulého roku. No, takou najdôležitejšou alebo najväčšou investíciou bola obnova kultúrnej sály aj s príslušenstvom zvnútra už tá sála slúži svojom účelu a ešte dorábame postupne fasadu na úrade, okna a príslušenstvo proste k tej kultúrnej sále, ale myslím si, že už do konca mesiaca to bude ukončené už tip-top. Pohľad dovnútra kultúrnej sály sa naozaj s tým pôvodným nedá porovnať. Hoci sa oproti minulosti trošku zmenšila kapacita, tu vynahrádza atraktivita, komfort a v neposlednom rade bezpečnosť každého návštevníka. Diváci možno uvidia najskôr len tie sedačky, tú kapacitu, ale zmenila sa celkovo infraštruktúra. Vynovené sú šatne, vynovené sú priestory pre účinkujúcich. Vynovená bola vzduchotechnika, osvetlenie, takže tých, tých rekonštrukčných vecí bolo neúrekom. Bolo to nutné z hľadiska bezpečnosti. Zas tých ľudí sme aj počúvali a Vyšlo nám to tak, že urobiť nejakú väčšiu investíciu a myslím si, že toto sa nám podarilo. Rekonštrukcia trvala zhruba rok a z pôvodnej kultúrnej sály sa stal polifunkčný objekt, ktorý bude slúžiť ako kombinácia divadelnej sály, kina s potrebným vybavením a zázemím a taktiež ako centrum prekonanie rôznych kultúrno-spoločenských podujatí. Tá investícia stála nejakých 700 tisíc ešte hovorím, že sa dorábajú niektoré veci. Myslím si, že tá sála splňa všetky, či už bezpečnostné, alebo všetky tie parametre, ktoré sú potrebné, aby tu mohli byť rôzne podujatia. Tá sála sa nám plní a aj proste záujem o to, aby mohli tu vystupovať. Takže budú to niektoré komerčné predstavenia, ale bude to slúžiť aj pre naše školy, aj pre širšiu verejnosť. Plánujete tu mať aj kino? Uh, áno, uvažujeme na touto alternatívou. Tá infraštruktúra je pripravená tak, aby tu mohlo byť aj to kino. Vôbec prvým podujatím, počas ktorého absolvovala kultúrna sála, ten povestný krst ohňom, bol marcový Medzinárodný deň žien. Podľa slov primátora objavili sa nejaké tie muchy, alebo menšie mušky, ktoré ešte treba vychytať. No čo je dôležité, ľudia ocenili a návštevou ďalších podujatí stále ocenujú túto výraznú premenu.